Nepáči sa mi to. Tie pľúca nie sú čisté. Maji, naberieme jednu skúmavku, serológiu a určite tam pridaj aj CT. Prepáčte, či do toho vstupujem, pán kolega, ale v tomto prípade skutočne nie je nutné ďalšie MR-ko. Nebudaj ešte CT-čko. Mišiak. Pán má očividne zápal pľúc. Všakže s prepáčením asi spáva vonku na ulici a vonku už nie je najteplejšie. O mesiac to tu máme s tou istou diagnózou. Počúvajte ma, kolega, vy čo si to dovolujete? Ja tu vyšetrujem pacienta. Pán doktor Ben má pravdu, vždy je to zápal pľúc, viete? Ono sa mi to vracia už roky. No tak ak sa vám to roky vracia, tak to určite nie je iba zápal pľúc. Ja trvám na tom, že vás vyšetrím. Dobre, ukončím to, som služobne starší a odoberám vám tohto pacienta. Tu sa plýtvať nebude! To nemá cenu. Aha! Spravíme presne to, čo povedal doktor Martiňák, ale bez toho CT-čka, áno? Nebojte sa, preliečíme vás a pošleme vás domov. Teda, viete, ako to myslím? Áno, pán.